Je tu ďalší diel série Nemecký s Yetim. Po typoch začína prvá z 10 lekcií v kapitole Základy 2. Ženy. Frauen. Die Frauen sind gut. Ženy sú dobré. Die Kinder sind gut. Deti sú dobré. Die Kinder. Deti. Wir sind Kinder. My sme deti. Wir sind Männer. My sme muži. Wir sind Männer. My sme muži. Wir sind Männer. Die Kinder. Deti. Die Männer. Muži. Die Männer. Muži. A posledné. My sme ženy. Wir sind die Frauen. V množnom čísle je vždy člen die v nominatíve. Povedal som, že posledné, ale ešte bude jedno. Ženy sú dobré. Die Frauen sind gut. Perfektne.